Vo výstavných priestoroch Holičského zámku sa vo štvrtok 15. augusta uskutočnila vernisáž Lubomíra Miča Farba v dimenzii XXL. V úvode privítala návštevníkov vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Trúbová-Galková. Hlavne si dovolím privítať autora Ľuba Miču. Kurátorka výstavy Dagmar Srnenská priblížila autorové pôsobenie ako i jeho tvorbu. Lubomír Miča má, pretože ich poznám predovšetkým z jeho ateliéru v Rybkách a naozaj 94 obrazov, to je úctihodné a je to úctihodné ako aj pre samotného umelca. Som veľmi rád, že môžem v týchto úžasných priestoroch predstaviť svoju tvorbu. Môžem povedať, že je to moja tvorba najväčšia, teda výstava najväčšia, pretože je tu vystavených 95 obrazov, čo je teda opravdu veľký počet na výstavu, ale v týchto priestoroch je to adekvátne. Rodák z Osenice má za sebou už nespočetne veľa výstav, či už kolektívnych alebo samostatných. V roku 2008 založil zaujímavé združenie výtvarníkov v Senici Senart. V roku 2012 sa stal členom Združenia výtvarných umelcov Západného Slovenska a v roku 2019 bol zapísaný do zoznamu profesionálnych umelcov. Tak v týchto nádherných priestoroch vystavujeme skutočne diela, ktoré sú veľké, veľkoformátové. Je ich 94, čo je naozaj pozoruhodné, že Holický zámok má takéto nádherné priestory. Ja sama som veľmi, veľmi prekvapená, už dávno som v takýchto nádherných priestoroch nevystavovala. A ja si myslím, že jeho tvorba, ktorú prezentujeme a výber diel, tým, že gro je za posledné 4 roky, to je to najdôležitejšie. Vystavujeme diela, ktoré sú robené akrylom, ktoré sú robené kombinovanou technikou, sú to práce aj na papieri, aj práce na plátne a naozaj ukazujú veľmi expresívny a dramatický rukopis autora, ktorý má svoje korene v americkej abstrakcii, v nemeckého informelu a vôbec, dám sa povedať, aj rakúskeho neoexpresionizmu. Je jeho tvorba založená na farbe, na geste a na dramatickom rukopise a myslím si, že to tak ako očarí, ako výtvarníka, že aj iného z jeho kolegov, že vie sa popasovať s takýmto obrovským obrazovým priestorom. O hudobnú zložku sa postarala dvojica Marta Čechovská a Kamil Veselský. Príjemnú atmosféru navodili piesňami ako Život je náhoda, Hraj muziko či hit Karla Gotta Idi za šťastím. A chorý, i když dá, idi za šťastím. Kdyby som neměl z čeho žít, kdyby si poslepu měl jít, vykroč ze svých brán, a láskou jenom hnán, jdi za štěstím. Techniku som si zvolil olej, robím všetko olejom, v podstate na veľké plochy, veľké formáty, prevažne. Robím to tak, že nepoužívam štetec, používam rôznorozmerné špachtle, ktoré si sám vyrábam, plastové. Dúfame, že toto nie je posledná výstava a jeho diela ešte uvidíme v zámockých priestoroch.